Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále Uhry Planet Nomads. Minulé sme sa rozlúčili, že som začal stavať tam tú príšernú ohavnosť. Dostával som ju za kamerou a poviem vám na rovinu, nie som z nej odviazaný. A došiel som na veľmi zaujímavý problém. Takže, škoda, prší. Takže takto mám presknú príšerku. Má to 6 ventilátorov, vetrákov, ktoré nás posúva hore dole. A 8 ťažiacich zariadení, ktoré sú na takto s potrubím prepojené. Tam som vlastne vytvoril také rameno. Také vysunuté rameno. A tu nás z boku je to pripojené. A tam je ten problém. Ono keď to tu na tak... takto. Ono keď to tu na takto pripojíte, tak ono berie, že smer jazdy je tam. Takže no. Takže sa to dosť blbo ovláda. No, tak, ale keď sme to postavili, tak bola by škoda to nevyžiť. No, zase som si spravil také, ako keby guľaté priezory. No ja skúsim zbehnúť do kryokomory. Takto. Behneme dnu. Vo vnútri je áno, F-kom. Takže tu mám akurát tú sedačku. Takže to na keď si sadnem, tak mám celkom dobrý výhľad. Tam som dal takto o jedno posunuté, keďže sklá sú o jedno dlhšie. No a tu máme takú výrobňu, čiže tu máme atomový reaktor, tu máme deutérový reaktor. Tu na vzadu je rafka, či printer, 3D printer, tu je rafka a tu je veľké skladisko. Oh. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem skladov. Stačí. Tu mám akurát kryokomoru a prichystaný druhý, lebo som to chcel urobiť také symetrické, ale nakoniec som to nedorobil, lebo nepáči sa mi to. Nezodpovedá to mojim potrebám, takže možno budeme stavať niečo väčšie, ale keď to máme postavené, ja som chcel si zdriemnúť, že možno prestane pršať. Áno. Áno, máme pekný deň. Takže lampu môžeme vypnúť. Takže na streche máme satelit, máme tu solárne panely, tu máme tie vrtule, presklenú strechu. Čiže ja by som to možno spravil, že ten kokpit by som spravil len z týchto polguľí, že predstavte si, že takto by šla jedna tá polguľa, takto druhá tá polguľa a uprostred by bol takýto prásik, len kvôli tomu, aby to malo nepárny počet kocík, lebo vlastne takto tento satelit sa musí dávať na stred. Tento je tuším takto. Vidíte, že to 1, 2, 3, 4, 5. Čiže keď máte párny počet, že stred je akorát medzi kockami, tak to takto blbo to vyzerá, mne sa to nepáči. Takže len kvôli satelitu chcem urobiť, aby loď mala vlastne deliaci pruh stredový. Stredovú čiaru. No tak tu ideme asi otestovať. Toto si vypnem. No. Tu mám vlastne na toto, takto. A vidíte, že všetky generátory sú pripojené k tomuto, hlavnému rozvádzaču. A odtiaľ to rozvedené na 4 ďalšie. Toto červené by mali byť vetráky, oranžová je výrobňa a toto zelené by mali byť, áno, vrtáky. Toto som si ešte nechal na niečo a neviem na čo. Na svetla, lebo ja nemám svetla. Zatiaľ svetla nepríjem. Začal, pokiaľ som pri zákone, tak by som mohol vytvoriť svetla. Takže, ops, nie. Akorát 5. 5. Takže takto vytvoríme svetla, farby biele, hnedé, modré, zelené. Takéto. Takže tu na hlavne dopredu potrebujeme svetla. Haha.
Gdzie tu mam? Aha. To jest tak to. Skusimy. Tak to. Ja to już to tam było. Także tak to tak wyciągnął rampu. Jeden. Widzicie, zasad tutaj, że... Tak. A jeszcze szeska. Tak. Zasadzam tak to, żeby nas się świecił pod seba. Okej. Okay. Możemy na to niejako widzieć? Nie. A to co koło? Na nic. A to właśnie tak to jeszcze ta szeska. Tak to. No te do tego smeru, a pyćka. Tym to smerom. A teraz tym to smerom. Tak to. Jedno svetlo. No, czy ma drży? Jakie potrzeby? Trochę svetlo. A tu wszystko, to wszystko by mogło być tym padem. I ja. Tak. Także tak to się nachodzimy svetla. Svieć, kupę svieć. No zase zacznę pryszeć. Pred chwileczką to poszło. To nas mali svetla, to no. No, no ps, pewnie wydno, abyśmy... Tak... No... Tak, a odciel to... Chcemy zapoić, a pozapajemy wszystkie svetla. Ako mogłybym sobie dać do wnętrza svetla, ja to zaciel potrzebuję len wąkajsze svetla, także... To. Je to ne ten somár. A ještě tyto tři. Tak, super. No, zkusím to zasvětit, už se začne stmívat. Takže... To jest zaraz wąku. A całkiem słusznie to świeci. Oka. No aż nasztartujemy. Wrtule. To świetla. Tak. No a teraz sami na to pozwolić, że teraz stlačím dvojité V. Toto sa prečo hýbe tá jedna. To stačím. S-ko. D-čko. A-čko. Čiže to je také dosť komplikované lietanie. Ale my ideme... Nie. Kašleme na všetko. Ideme S-O-S za nevte si. Takže dúfam, že paliva mám dosť. Takže zlietávame. Ideme hore. Super. Také výšky sa dostane. No, teraz
Pieczka. Aha. Bat nam zobrazuje. Ten bot. A myśmy nadsmerwali. Ja całkiem dobre. Tak tu troszkę więc do lewa. A poczekaj, niby tu byli tutaj to. To te po... Ano, tak to tu by byli się. Także sam muszę otoczyć o 90 stopni do lewa. Zwróć do lewa. Tak to śnieg. Troszkę śni się. Tak to asi. Super. Yes. No a jeszcze kusok. Tak to asi. Dobra. Tak, ops. Tak to. A kup szeduje. To. O, 5, 6, 7, 8. Gdzie wiemy teraz za sekundę? Te rychlosť. Takže ja sa za chvíľu ozviem, keď budem tam. To nemá zmysel. Koľko som preletel? Ja som stále tu. Na nič. Ja sa otočím. Spadky na našu základnu. A 12 tisíc. Tam bol ten bod. A prešli sme 126 metrov. Oh. Ako vyzerá to celkom pekne dizajnovo, ale ako moc to nejde. Poďme ešte raz to vid. Takže potrebujeme takto a dopredu. A dole. Klesám. Podnoví naša základňa. Naše pristajme rovno na ní. Zase má tu pozitívum. Že... Mám tam tých 9 ťažiacich zariadení. A ty ťažia úplne luxusne. Takže vypneme vrtule, vypneme svetla a zapneme ťažbu. No a sa pozrieme. Vidíte, že už koľko toho vyťažili. 7-8% a to je základná súroveň. To je
Možno by chcel do nejakej lepšej lokality pristať, ale to zatiaľ nám stačí. No a ja by som... Nie, Buginu nie. S týmto našim skvilom. Vlastne takto. Pozrieme si inventár. Mesa máme dosť, tak sa hneď najeme. Aj napijeme. Máme 70 takmer deutyrových tyčí. Takže si nabijeme naši... taktož... kontrolom. Na 12 hodín. A... ja by som poletel tam. Muníciu mám. Teoreticky mám všetko, no. A ja som tu naspravil ešte ten vypínač. Nič som to už mi neukazoval, že vlastne to nie je ten hlavný a... to nám máme. Takže... a rovno 12 000. Čiže 12 kilometrov. Takže za 12 kilometrov sa ozvem. No, takže tu na nejak je kopec signálov okolo toho miesta, ktoré, za ktorým nás to poslalo. To Gčko. Vyšli sme v noci, prešli sme celý deň a už je zasa noc. No, takže... a tam 600, 800... a kriokomoru tu na nemáme, že by sme si streamli. 700... tým príde tu nejak veľa tých signálov. Asi mal vážne letice. Tu čo je? A to je ten ľuč, čo vraveli. Jasne. Že s tým ľučom nás vlastne to zostrelilo. Wow. To si vyfotím. Takto. No to by som mohol počkať do rána. Takže kresneme dole. Metrou tímto směrem. Že by to nebyl nějaký preživší. To je čas, aha. Vypneme. No tu máme nejakú budovu a... čo je to? No. Je tu radar. To je čo? To je vozítko rozbité. To nemá šťavu. Aha, my nemáme zase menu. Rám, aha. To je melodistná. Ja som vyložil všetky suroviny. Somár. Že jo.
jak jestem tam do to. Jasně. Ach, po prostu všetko na ně hodí. Moment, máme tečko. Masa. No ale wow. Včelky. Na teoretycznie mam postawiony generator, nie? Elektronika. Elektronicka to te. Pomedno. Au. Tak i tak to na mnie. Ja ci poczekaj, tak to ja tam sim. Wezmę tam zdrowotnie. Ja to musim zrusić. To. No ciało. Nic. Proszę to nie zniszczyć. Au. No. Ja sam dał skener, ja sumar. No. Także posłany pokus. Drugi, trzeci pokus. No a teraz właśnie. No, osa rozprach jest super. Takže vždycky treba jim to hnízdo rozbiť. Já se rozprchnu. Všetko bez šťavy. Aha, zápisníky. I hope this work. To je záznam od Galeny. OK. New reward. Krystalické premostňovací matrice. Pylons. A toto je od Vincenta, The Odysseus. Hybridní replikátor. A další, a voda. Co je to za město? To píše Biochemis Manacourt Incent Hearts believe in something extraordinary. Humans are very raw, easy to draw against each other. Lots of emotion. Zajímavé. Liars Clamari. Delgado. A teraz zase mi tu nastala 200 hláška, no super. Sú zaznamy, veci, objektívy, takže krystalize, monumenty. Už iba jedno zvieratko nám chýba.
Crew Story. Tuż mamy ten Marcelo Crew Story. Pylons. Craft over Matrix to shut down planetary defense. Rock you need to deactivate pylon. Unosphere to the mine moon. A czyli musimy deaktywować te Shach Unosphere. A Odysseus został Odysseus. Replicator out. Okay, it goes to. Czyli jakiś wielki fuel. Strix scan kristator. Także tu mamy zasa jakie to paliwo. Także. Oho. Można zase bez ciebie. Czy ja mam deaktywować tyto piloty, tej stĺpy a tym sa vlastne odomkne. OK, semena. Pešťavy. A to sú ďalšie. Čo nového? Get out. Biochemista, takže to už vlastne máme 10. Alright, this one, OK. Ešte tento. Bash a some hit maybe. A to je správa od Delgada. Takže tu na toho Manacorta a Delgada máme kompletných. Ako chcel som im pomôcť, ale nepočúvali ma. Zlodeji. Desiatá správa pre Vincenta. Kind to do. Je. Vážne. Cleansing. A to by asi myslím si, že... Áno. Galena Edias. Eliad. Galena. Fine, I can see the light beautiful. Je to desivé, ale vo finále je to nádherné. Takže objektívy. Fine crew. Čo to bolo to? Čo to je to? Takže ešte na týchto dva, 4 kryštály musím nájsť. Oskenovať 6 monumentov, jedno zvieratko potrebuje. Musím postaviť nejakú matricu. Postaviť postaviť Odysseva a palivo. Crew story. Je. To je konzola, to je nič. Ešte vyššie. Ešte vyššie. Tu som úplne hore. No to sú solárne panely a toto je biogenerátor. Máme nejaké biopalivo? Yes, naštartovali sme základňu. Počkať. Svetlo, že potrebujem.
zapoić. Zapoję na ten satelit. Rozbuczować. Widział nikt rozbuczować po cestie? To nic. Takže našli jsme toto základně, já se ji pokusím nějak oživit. Tak to si dáme pěkný screenshot. No, teraz musím akorát zatěhnout. Vlastně já můžem vyřešit tu kryokomoru. Tak bylo pěkně, že jo? Že můžem použít stazovu? Pojď. Dobre. Teraz rýchlo von, aby sme mali peknú fotku. Víte. Takto, nie, najprv toto, našu raketku a... No a tu nás sa s vami rozlúčim. Takže snažili sme sa urobiť našu veľkú loď, to sa mi podarilo, tak sme leteli za tým G-signálom. A tu na vlastne prišli sme na to, že čo blokuje odlet a prílet z tejto planety, takže toto musíme nejak oživiť. Skúsim prísť k tomu pilotu, že čo to tam ešte je. To je ďaleko, to je ďaleko. No, takže dá sa to... Čo to je? Čiže asi takéto niečo máme postaviť, vložiť to tam a tým pádom sa to domkne. OK. Takže ja sa vás teším zase na budúce. Majte krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.